návrh zmien, ktoré navrhujeme pri teda v našom ústavnom zákone, ktoré sa týkajú výkonu referenda. Ako zrejme všetci viete, dnes môžu ľudia prísť na referendum a referendum vyjadriť svoju vôľu a môžu si ho takisto aj zorganizovať. Ak sa v prvom rade teda nájde 350 tisíc ľudí, ktorí podpíšu petíciu za vyhlásenie referenda. Ak sa títo ľudia nájdú, petíciu odovzdajú pánovi prezidentovi a ten uzná 350 tisíc podpisov, že bolo platných a neboli teda sfalšované, tak v tom prípade prezident musí vyhlásiť referendum. Jedine vtedy, ak má pochybnosti o ústavnosti otázok, môže ešte predtým vlastne odovzdať na posúdenie otázky ústavnému súdu. Ale nakoniec, keď mu príde rozhodnutie od ústavného súdu a otázky nie sú v rozpore s ústavou, aspoň jedna z týchto otázok nie je v rozpore s ústavou, tak v podstate prezident musí vyhlásiť referendum a toto sa musí konať do 90 dní od vyhlásenia referenda. Dnešný stav je teda taký, že máme podmienky 350 tisíc ľudí. Druhú podmienku takú, že referendum alebo otázky, ktoré sú predmetom referenda, žiadna z nich sa nemôže týkať daní, odvodov a štátneho rozpočtu. A posledná podmienka vlastne je taká, že referenda sa musí zúčastniť nadpolovičná väčšina všetkých oprávnených v podstate voličov. Keďže dnešný stav podľa posledného referenda, z neho vyplynulo, že na Slovensku je počet oprávnených voličov, čiže v podstate ľudí nad 18 rokov, niečo vyše 4,4 milióna, znamená, že na referende sa musí zúčastniť minimálne 2,2 milióna ľudí, až vtedy vlastne bude sa prihľadať na výsledok referenda, na názor ľudí, ktorí vyjadria v referende. A samozrejme, potom ešte nadpolovičná väčšina tých zúčastnených musí byť za tú konkrétnu otázku. Čiže reálny stav je taký, že približne 1,1 milióna ľudí musí byť za konkrétnu otázku a zároveň teda 2,2 milióna ľudí minimálne sa musí zúčastniť, aby sme prihliadli na názor ľudí v referende. Veľmi nás mrzí, že politici na Slovensku si zalúbili iba jednu časť vety, ktorá v ústave dáva právo ľuďom, aby si spravovali veci aj priamo. A že politici si zalúbili tú časť vety, ktorá hovorí o tom, že ľudia si spravujú veci prostredníctvom svojich volených zástupcov. Inak povedané nám, politikom, a bohužiaľ aj zrejme evidentne väčšine tejto sály, zachutila moc, že namiesto ľudí rozhodujeme my a ľudí v podstate dopredu odsudzujeme do role nejakých oviec, ktorým patrí prísť k voľbám do Národnej rady raz za 4 roky a raz za 4 roky vysloviť svoj názor, zvoliť si svojich osvietených vládcov a nechať na nich, aby 4 roky za nás rozhodovali. Mrzí ma, že aj mnohí ľudia, ktorí sa do tejto sieni zákonnosti, ako hovorí kolega Mičovský, dostali na základe agendy, keď propagovali prvky priamej demokracie, keď propagovali väčšiu možnosť ľudí rozhodovať priamo, keď propagovali zrušenie či zníženie kvóra, zrazu, keď sa tu dostanú, bojujú proti tomu, proti komukoľvek, kto navrhuje či už zníženie alebo zrušenie kvóra pri referende. Nemôžem to nazvať inak, iba ako pokrytectvo, ako prospechárstvo, ktoré vtedy, keď to vyhovuje, používame na oklamanie voličov agendu a retoriku o tom, ako chceme im výjsť v ústrety, ale vtedy, ak tú moc získame, ak zrazu sme jeden zo 150, tak vtedy zrazu nám to vyhovuje a akékoľvek snahy o znižovanie alebo rušenie kvóra nazývame niečím nedemokratickým, niečím zhovedilým, niečím vymysleným, niečím zbytočne novátorským a podobne. A robíme všetko preto, aby sme kládli polená pod nohy ľudí. Bohužiaľ, za 22-23 rokov pomaly existencie slobodného alebo to nezávislej Slovenskej republiky existuje stav a vlastne naďalej ho iba utvrdzujeme, kedy referendum áno, pro forma máme ako nástroj priamej demokracie, ale v skutočnosti politici robia všetko, a lepšie povedané nerobia nič preto, aby sa z toho stal aj účinný nástroj priamej demokracie.
Politikom evidentne, poslancom Národnej rady a politickým stranám vyhovuje, že referendum je neúčinný nástroj, v skutočnosti použitý reálne len raz z 8 prípadov, ktoré na Slovensku boli, len raz v závažnej otázke vstupu Slovenskej republiky do Európskej únie, kedy sa podarilo na základe v podstate aj snahy všetkých politických strán nabudiť ľudí, keď tak môžem povedať, aby prišli k referendovým urnám a napriek tomu ich prišlo iba 50, vlastne necelých tuším 52%. Čo je teda veľmi málo pri tak závažnej otázke. Paradoxne, pri ktorýchkoľvek iných voľbách, či už sú to voľby do Národnej rady, či už sú to voľby do Európarlamentu, prezidentských voľbách, VUC voľbách, volieb do samosprávy, do miest a obcí, nikde inde nekladieme ľuďom prekážku, že zvolia nás, politikov, do funkcií vtedy, keď ich príde viac ako polovička. Čiže vtedy, kedy môžeme mať priamy prospech my, politici, kedy môžeme, a vlastne cez voľby sme volení, čiže kedy môžeme byť zvolení, vtedy ľuďom nehovoríme, že musí ich prísť viac ako polovička. Vtedy nám stačí aj 13%, napríklad, ako prišlo pri eurovoľbách a nikto z nás výsledok nespochybňuje. Čiže príde 13% zo 4,4 milióna, čo je približne 600 tisíc ľudí, a úplne bez problému akceptujeme výsledok, názor ľudí, ktorí vyjadrili v týchto voľbách. Ak ale k referendu príde 2,1 milióna ľudí, tak názor týchto ľudí ignorujeme a považujeme ho za nepodstatný, lebo ich neprišlo dosť. Toto je takisto čisté farizejstvo, pokrytectvo zo strany politických strán a každého jedného politika, ktorý existenciu 50-percentného kvóra obhajuje. Preto navrhujeme našim návrhom zákona, aby výsledky referenda boli platné, ak bolo rozhodnutie prijaté nadpolovičnou väčšinou účastníkov referenda. Nie všetkých voličov, ale účastníkov referenda. To znamená, aby ktorékoľvek referendum bolo platné tým, alebo bolo platné, keď príde v podstate akýkoľvek počet ľudí. Áno, na extrémnych príkladoch sa to najlepšie chápe, tak ak by prišiel v podstate iba jeden jediný človek k referendu, vyjadri názor, nech toto referendum je platné. Samozrejme, každý z nás vie, že nikdy v živote nepríde jeden jediný človek alebo jeden jediný hlasujúci k referendu. A tým pádom to používam len ako taký extrémny príklad, aby sme si to vedeli predstaviť. Možno niektorí z vás párkrát počuli, možno niektorí ani nie, informáciu o tom, že áno, paradoxne aj vo svete existujú krajiny a nie je to ani Horná Volta, ani Zimbabwe, ani Korejská ľudovo-demokratická republika, kde žiadne kvórum nemajú. Áno, sú to krajiny ako Švajčiarsko, ako Švédsko, Fínsko, mnohé ďalšie vo svete a rozvinuté krajiny, ktoré kvórum nemajú a nekladú takúto prekážku ľuďom pri správe svojich vlastných vecí. A ak niekto z nás chce povedať, že práve neexistencia kvóra týmto krajinám nejakým spôsobom ubližuje, tak ešte raz opakujem tie krajiny, ktoré som uviedol. Švajčiarsko, Švédsko, Fínsko. Myslím si, že nikto z nás nemá pocit, že týmto krajinám dostatočná miera priamej demokracie, dostatočná miera dôvery v ľudí nejakým spôsobom ubližuje. Čiže navrhujeme úplné zrušenie kvóra, aby rozhodovali tí ľudia, ktorí záujem o veci verejne majú, ktorí prídu vyjadriť svoj vlastný názor. Zároveň, aby neprichádzalo k nejakým, som povedal, že ohrozeniam demokracie, alebo aby možno niekto nemal pocit, že vlastne by takýmto spôsobom mohli byť každý druhý rok voľby, tak navrhujeme, aby medzi podmienky, ktoré vylúčujú konanie referenda alebo vylúčujú vlastne otázky, o ktorých referendum môže byť, aby medzi tieto podmienky sa zaradilo aj skrátenie volebného obdobia. Inak povedané, teda aby referendové otázky nemohli byť o daniach, odvodoch, štátnom rozpočte, tak ako doteraz, a popri tom ešte, aby pribudla možnosť skrátenie volebného obdobia. Čiže aby referendum si tu nemohla urobiť nespokojná opozícia,
pol roka po konaní predošlých parlamentných volieb, alebo rok. A takýmto spôsobom by vlastne sme tu mali striedanie vlád, ako možno v povojnovom Taliansku, kedy priemerná doba životnosti talianskej vlády bola tak približne rok. Čiže nie, nechceme týmto dosiahnuť alebo dať moc do rúk opozícii, aby mohla obštruhovať prácu vlády. Rešpektujeme v tomto prípade rozhodnutie ľudí v parlamentných voľbách, kedy dávajú 4 roky zvolenej väčšine alebo zvolenej vláde alebo zvládnej koalícii na to, aby realizovala svoj volebný program. Rešpektujeme a dávame takto priestor vládnej moci, aby aj realizovala, ako je zvykom zvyčajne na začiatku svojho volebného obdobia, tie nepopulárne opatrenia, možno v druhej polovičke volebného obdobia tie populárne opatrenia. Áno, to do politiky patrí a vlastne, ak by stále bol nad ktoroukoľvek zvolenou mocou nejaký damoklov meč, že v momente, ako urobí nejaké nepopulárne opatrenia, hneď môžu prísť predčasné voľby na základe vyvolaného referenda. Nebolo by to správne, preto túto vylučujúcu podmienku do dnešných vylučujúcich podmienok k daniam, odvodom a štátnemu rozpočtu pridávame. Taktiež existuje protiargument, že referenda, ak by sme zrušili kvórum, tak budeme tu mať pomaly každý mesiac referendum a nedoplatíme sa a budeme každý mesiac chodiť k volebným urnám. Taktiež sme chceli ukázať dobrú vôľu v tom, že nejde nám o to, aby sme teda urobili taký, by som povedal, trhací kalendár pomaly správneho systému a nechali ľuďom každý mesiac podľa toho, čo si zmyslia, meniť systém. Preto navrhujeme, aby referenda boli vždy spojené s termínom najbližšieho vlastne dňa, alebo s najbližším teda termínom konania volieb do Národnej rady, volieb do Európskeho parlamentu, volieb prezidenta Slovenskej republiky a v deň konania ľudového hlasovania o odvolaní prezidenta, alebo v deň konania volieb do orgánov vyšších územných celkov a do orgánov samosprávy obcí, ak sa konajú v rovnaký deň na celom území Slovenskej republiky. To znamená, že máme na Slovensku viacero celoštátnych volieb, ktoré sa konajú v jeden deň a nevidíme teda nejakú žiadnu prekážku, keďže v podstate voľby, celoštátne voľby tu máme v priemere za menej ako jeden rok. Niekedy sa teda áno, nakopia tie termíny, niekedy je odstup väčší. Ale keďže tých termínov, teda ako veľmi často celoštátne voľby tu máme, tak navrhujeme, aby každé referendum bolo povinné spojené s najbližším termínom konania celoštátnych volieb a takýmto spôsobom sme urobili vlastne aj poriadok, dali jednoznačnú aj odpoveď ľuďom, ktorí sa podpíšu pod petíciu, kedy ich referendum vlastne bude, kedy sa reálne konať bude. A taktiež teda ušetrili prostriedky, ku čomu samozrejme ešte treba trošku dobrej vôle a zladiť možno hlasovanie, upraviť hlasovanie, keďže dnešný stav je navrhnutý tak, že ak by sa aj referendum a voľby celoštátne konali v jeden deň, tak museli by byť dve volebné miestnosti samostatné, dve samostatné komisie, dva samostatné v podstate akty volebné, čo považujeme za zbytočné, ale to už, ak by dobrá vôľa bola, tak tieto problémy sa veľmi ľahko odstrániť dajú. A reálne tým by sme mohli urobiť, že naozaj organizácia referenda by vyšla zanedbateľný zlomok prostriedkov, koľko by stáli tie celoštátne voľby, ktoré stoja v ten deň, kedy sa celoštátne voľby konajú. Dnešný stav, kedy organizácia jedného referenda stojí približne 6-7 miliónov eur, je zbytočný luxus a ak ešte raz hovorím, bola trochu dobrá vôľa ísť teda cestou spojenia termínov volieb s celoštátnymi voľbami, a potom druhá dobrá vôľa ísť cestou alebo zobrať si príklad Estónska, kde už v podstate môžeme povedať, že dlhé roky majú systém elektronických volieb, tak náklady na referendum by sme dramaticky znížili a nemuseli by sme využívať v podstate takýto, by som povedal, primitívny argument proti konaniu referenda, kedy veľakrát takí primitívnejší politici argumentujú, že takýmto spôsobom sa zbytočne mrhajú volebné prostriedky, alebo tá prostriedky nás všetkých zo štátneho rozpočtu, ale nehovoria to, že
politici, ktorí nám vládnu a ktorí rozhodujú bez toho, aby pri voľbách, cez ktoré boli zvolené, bola vyžadovaná nadpolovičná účasť všetkých voličov, tak nás okrádajú možno denne o dvojnásobok toho, čo jedno referendum stojí a podsúvajú takýto síce ľúbivý, ale z tohto pohľadu, ak som povedal argumentačne, chorý argument ľuďom a snažia sa teda nabudiť v nich v podstate pocit nejakej zloby voči ľuďom, ktorí organizujú referendum a vytvárajú vlastne v nich pocit, ako by to boli ľudia, ktorí bezbreho, márne a bezúčelne mrhajú našimi verejnými zdrojmi, ale nepovedia im celú pravdu, že veľakrát, ak by referenda, ktoré aj v minulosti boli konané, a či to už aj bolo referendum za zákaz privatizácie strategických podnikov, ak by aj toto referendum, tuším ho síce organizoval Lupták, ale ak by toto referendum prešlo, tak Slovensko mohlo 1000-násobok sumy ušetriť, čo by nás to samotné referendum vlastne, alebo čo nás to samotné referendum stálo. Takisto jedným dychom pri tejto príležitosti chcem povedať o tom, že pred viac ako rokom sme ohlásili vlastne naše hĺbkové referendum, ktoré plánujeme urobiť a ktoré považujeme za dôležité urobiť a ktorého práve dopady a návrhy majú byť také, aby sme v podstate po prijatí a úspešnosti takéhoto referenda za jeden deň boli schopní ušetriť to, čo nás to referendum bude stáť. Áno, hovorí sa, že demokracia niečo stojí, ale v tomto prípade aj návratnosť investície do referenda, ktoré sme slúbili ľuďom pred viac ako rokom uskutočniť a ktoré určite pre všetko preto urobíme, aby prebehlo, tak tá návratnosť investície, ako sa v podnikateľskom prostredí ráta na roky, tak v tomto prípade bude jeden jediný deň a presne zdokladujeme pri každej jednej otázke, že ak ľudia za ňu hlasovať budú, koľko dokážeme v prípade úspešného referenda pri každej jednej otázke za jeden jediný deň ušetriť a výsledok bude taký, že za jeden jediný deň dokážeme ušetriť náklady na referendum, ktoré spustíme a ktoré sme teda dali verejný prísľub pred viac ako rokom, že organizovať budeme. Bohužiaľ vtedy v priebehu asi týždňa alebo dvoch Aliancia za rodinu prišla so vlastnou iniciatívou svojho referenda, ktoré sa medzičasom uskutočnilo. A my, keďže sme nechceli teda ľuďom zbytočne možno magoriť hlavy a naháňať podpisy pod dve rozličné petície, jedno Aliancie za rodinu a druhé naše hĺbkové referendum, tak sme slúbili vtedy, že vlastne naše referendum uskutočníme až následne, kedy referendum Aliancie za rodinu prebehne. Takže znova očakávame aj v tomto prípade, že nájdu sa niektorí možno primitívnejší politici, ktorí budú apelovať a budú ukazovať na to, ako takýmto spôsobom ideme mrhať naše spoločné prostriedky, ako si takýmto spôsobom ideme robiť volebnú kampaň. Volebná kampaň, áno, bral by som tento argument, ak by sme ho neoznámili referendum pred viac ako rokom, vo februári minulého roku. A len teda to, že Aliancia za rodinu teda sa rozhodla organizovať svoje referendum nám ho neumožnilo uskutočniť už v priebehu minulého roka. Práve preto sme ho chceli urobiť, aby nám nikto nemohol operovať s argumentom, že to chceme robiť ako nejakú predvolebnú kampaň. Nie. Naše hĺbkové referendum robíme preto, lebo ho chceme urobiť kvôli Slovensku, kvôli ľuďom, ktorí si volia svojich zástupcov a napriek tomu ich zástupci dlhodobo systematicky ich vôľu ignorujú a lepšie povedané nechávajú diery v zákonoch také, aby naďalej mohli bezbreho Slovensko rozkrádať. Či opakujem, navrhujeme zaviesť štvrtý dôvod, o ktorom, alebo takú vylučujúcu podmienku, o ktorej referendum by nemohlo byť, a to je skrátenie volebného obdobia alebo tá predčasné voľby. A taktiež navrhujeme, aby každé referendum sa muselo konať v termíne najbližších celoštátnych volieb. A to najdôležitejšie, navrhujeme, aby každé referendum bolo platné, keď sa zúčastní, bez ohľadu na to, koľko ľudí sa zúčastní, čiže navrhujeme zrušenie dnešného 50-percentného kvóra. Dnešný stav, kedy máme 50-percentné kvórum pre platnosť referenda, podľa nášho názoru dokonale a systematicky ubíja v ľuďoch záujem o veci verejné a
Nazdávame sa, že takto vysoko nastavené kvórum spôsobuje v podstate postupné otupenie záujmu ľudí o veci verejné a obávame sa, že politikom tento stav veľmi, veľmi vyhovuje. Áno, pred 23 rokmi ľuďom napísali do ústavy, že môžu si veci spravovať aj priamo prostredníctvom referenda, ale následné kroky, ktoré politici urobili a to, že nechcú tento stav zmeniť, hoci vidia, že účasť na referendách je výrazne menšia a aj na voľbách je výrazne, výrazne menšia ako 50% kvórum. A keďže vidíme, že vôbec nie je žiadna vôľa, bohužiaľ ani v podstatnej časti opozícii nie je vôľa znižovať toto kvórum, tak máme pocit, tak ako som hovoril na začiatku, že politikom moc zachutila, žijú si v svojej bublinke a myslia si a každým dňom sa utvrdzujú, že len oni sú tí jediní osvietení, ktorí vedia zodpovedne a správne za ľudí rozhodovať. Švajčiari si začali veriť a začali veriť tomu, že dokážu ako masa, ako spoločenstvo rozhodovať demokraticky a správne pred 150 rokmi. Áno, mnohí politici na Slovensku hovoria, že ľudia na Slovensku ešte nie sú zrelí na to, aby rozhodovali priamo, aby rozhodovali systémom referend. A ja si kladiem otázku, či teda Švajčiari pred 150 rokmi, kedy chodili ešte na koňoch a v autách sa ich ani sa im nesnívalo ani o telefónoch, či teda tí Švajčiari vtedy boli menej vyspelí, ako sme dnes my na Slovensku v 21. storočí. Dúfam, že nikto z nás si nepovie, že Švajčiari vtedy boli vyspelejší národ, ako sme my dnes. Dnešná technika, doba, elektronizácia, spôsob a rýchlosť výmeny informácií nás robí o mnoho fundovanejšími na to, aby sme dokázali si zabezpečiť dostatočný prísun informácií a aby sme sa na základe nich následne dokázali správne a zodpovedne rozhodnúť a aby sme si konečne začali navzájom dôverovať. My naozaj ľuďom veríme a sme presvedčení, že ak by sme dali možnosť ľuďom rozhodovať vo funkčnom referende, kedy by sme im zbytočne dávali prekážku pod nohy 50% kvóra, tak ľudia by rozhodovali zodpovedne a mnohokrát o mnoho lepšie a zodpovednejšie ako 150 vybraných poslancov Národnej rady. Dnešný stav, kedy ignorujeme systematicky rovnosť práva ľudí rozhodovať si o veciach verejných a priamo a prostredníctvom volených zástupcov, tak ako túto rovnosť predpokladá naša slovenská ústava, už nie je viac tolerovateľný a týmto spôsobom aj nabádame aby sme si vstúpili do svedomia a konečne sme zadozučinili duchu ústavy, kedy možnosť spravovať si veci verejné prostredníctvom volených zástupcov a možnosť spravovať si veci verejné prostredníctvom referenda ústava dáva na roveň. Návrh ústavného zákona rieši situáciu, ktorá nastáva pri rezignácii na značnej skupiny ľudí na účasť v mechanizmoch priamej demokracie. Návrh ústavného zákona naopak umožňuje aktívnej účasti obyvateľstva, aby rozhodovala o záležitostiach spoločenského záujmu bez rizika neplatnosti referenda a neúčelného využitia prostriedkov naň vynaložených. Prijatím návrhu ústavného zákona sa očakáva výrazný pozitívny vplyv na stav občianskej spoločnosti v Slovenskej republike prostredníctvom novozadefinovanej procesnej podmienky týkajúcej sa referenda. By malo nastať prelomenie spoločenskej apatie a posilnenie pocitu zodpovednosti jednotlivých občanov za budúcnosť svojej krajiny. Toľko z dôvodovej správy, možno vlastnými slovami. Ak nám záleží na tom, aby sa ľudia zaujímali o veci verejné, ak nám záleží na tom, aby nad politikmi stáli ľudia, pozorní, aktívni občania, ktorí sa budú zaujímať o to, čo politici, ich zástupcovia v plene Národnej rady robia, alebo tá celkovo v politike, akým spôsobom ich zaujímajú, toto je najlepší krok, ako môžeme opätovne vzkriesiť v ľuďoch záujem o veci verejné a ako môžeme vzkriesiť zárodok aktívnej občianskej spoločnosti. Ak komukoľvek záleží na rozvoji skutočnej občianskej spoločnosti, na spoločnosti, kde
politici si budú rovní s ľuďmi, ktorých záujmy v parlamente spravujú, ak komukoľvek v tomto plene záleží na tom, aby politika bola v skutočnosti služba ľuďom, ktorí si svojich politikov do Národnej rady volia, tak nemôže hlasovať v tomto prípade inak, ako tento náš návrh, ktorý predkladáme, podporiť. Bol by som veľmi rád, ak by sa našla ústavná väčšina v tomto pléne, aby sme nabrali odvahu na to, aby sme konečne dali ľuďom to, čo im patrí, a nie len istoty, ale aj pocit a naozajstnú reálnu možnosť rovnosti spolu s politikmi. Lebo dnes z ľudí, tým, ako sú postavené podmienky výkonu referenda, z nich robíme len občanov druhej kategórie a zo samých seba len osvietených vládcov, ktorí jediní za tých menej cenných môžu zodpovedne rozhodnúť. Poprosím ešte raz o podporu nášho návrhu.